Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Dnes začíname novú sériu. Budeme sa venovať matematickému nástroju menom GeoGebra. Dnes si nakreslíme obložník. Zvolíme si úsečku. Potom na túto úsečku narysujeme kolmicu. Zvolíme si stranu, na ktorú tú kolmicu máme narysovať a presunieme to na ten bod, kde chceme, aby kolmica išla. Pridáme ďalšiu kolmicu. No a teraz potrebujeme ešte rovnobežku. Klikneme na stranu, z ktorou chceme urobiť rovnobežku. Túto stranu presunieme a presuniem ten bod sem, aby nám to nevytvorilo nejaký nový bod. Môžeme pridať ešte aj túto bod. Môžeme pridať popis, ale najskôr si zvolíme mnohoholník a opäť to vyznačíme. Aj k poslednému bodu. Ak chceme, môžeme dať zobraziť popis, bod A, bod B, bod C a bod D. Vyberieme si šipku a tie body môžeme presunúť. Ak chceme, môžeme tie kolmice dať preč. Teraz si zvolíme uhol a klikneme do stredu obložníka. A vidíme, že tie uhly sú naozaj 90 stupňov. Takže sa nám podaril narysovať obložník. Končím túto úvodnú lekciu do programu GeoGebra.